Chcete sa naučiť na bicykli jazdiť ako profík v Pakistane? Nasledujte týchto 20 typov. Typ 1. Musíte udržať rovnováhu na jednom pedáli ako ja. Typ 2. Musíte sa naučiť jazdiť na bicykli tak, aby ste si neušúchli riť, keď napríklad skáčete. Čiže musíte mať riť vzadu. Takto. Tretí typ bude takto. Privítame nového hostia Timoša. Trojnásobného ľudia v bicyklovaní v Sokoloviciach. Ročník 26 až 27. Tretí typ je o tomto. Host si sadne na kormán bicyklu. Je to najrýchlejší spôsob aj transportácie z USA do Mexika a hopovanie borderu. Môžeme ísť na to. No to je neskutočné. Teraz zatočíme. Počkaj, zatočíme a ideme od... Dobre, Timo, môžeš ísť preč. Teraz vám ukážem štvrtý typ na bicyklovanie. Čož bude profesionálny bunny hop na bicykli. Bunny hop je? Wow, to sa dá? Piatý typ je, keď nemáte zvonček, môžete si jednoducho zničiť zadnú brzdu a trúbiť. Pretože spomalíte prednou, keď uvidíte toho človeka. Aby vám uhol z cesty, musíte použiť zadnú brzdu. Tak toho určite odláka. Šiestý bonusový tip len pre vás bude tango na bicykli. A to sa jak robí? No to je neskutočné. To bolo pre tento diel všetko. Na budúce sa naučíme ďalších 5 tipov. Čiže sa nalaďte a teším sa na vás na budúci diel.